Vítajte, sme tu dnes preto, lebo máme novú službu, ktorá je práve určená do garáže, alebo pivnice, alebo spálne, možno niekomu aj dokúpeľne na vecko. Ide o to, že keď sme rozprávali sa so zákazníkmi, že kde všade potrebujú mať internet, tak chcú ho mať úplne že všade. Ale nie je to jednoduché, jeden router nie vždy dosvietí na celý byt alebo dom, tak preto vlastne táto dnešná tlačovka mapuje tú službu z garáže, pretože chceme, aby ten zákazník mal internet všade a máme na to novú službu, ktorá to umožní. Takže dneska sme vám predstavili novú službu, je to Wow Wi-Fi, ktorú spúšťame 1.8. v Slovak Telekome. Služba Wow Wi-Fi je vlastne riešenie zákazníckych potrieb, pretože počúvame našich zákazníkov a zákazníci a zákazničky nám vravia, že chcú mať pokrytie v každom kúte svojej domácnosti, či už domu alebo bytu. Služba sa realizuje cez Mesh technológiu, nainštaluje vám technik KN Mesh zariadenia a prostredníctvom týchto zariadení vám zabezpečí túto službu v domácnosti, kde si ju prajete. Službu si objednáte vlastne buď na našej predajni alebo call centre, alebo prípadne technik, ak je už u vás, tak vám vie aj túto službu aj technik objednať. A technik príde na vami dohodnutý čas a vlastne nainštaluje vám tú službu v čase a kvalite, ktorú požadujete. V podstate na pokrývanie tejto Wi-Fi siete od nás extra budeme používať takéto zariadenie. Je to v podstate mešová technológia, čiže súbor takýchto zariadení, ktoré vám technik profesionálne nainštaluje u vás doma na mieru. Tie zariadenia medzi sebou inteligentne komunikujú. Je to jedna komplexná Wi-Fi sieť, ktorú zákazník vníma ako jednu, aj keď samozrejme tých vysielačov je viac. A tak ako sa vám v podstate presúvať po dome, tak v zásade tie zariadenia si ho medzi sebou prepájajú a bez toho, aby prišlo k stráte konektivity. Čiže toto je taký základ. Je to na princípe najnovšia technológia Wi-Fi 6, to znamená až do 1 gigabitu. Samozrejme, ten limit je na tom internete na začiatku. To znamená, že ak má zákazník 100 megabitový internet, tak samozrejme toto zariadenie urobí zázrak a nespraví z toho gigabit, ale vie to ísť až do toho 1 gigabitu, ktorý na optike poskytujeme. Čiže to je taký základ. Ako by to malo byť ideálne prepojené, tieto mesh stanice? V ideálnom prípade by mali byť prepojené káblom, ale to vôbec nie je, že to musí byť. Je to fakt naozaj o tom, aby to esteticky vyhovovalo aj zákazníkovi. Čo majú veľkú výhodu tieto zariadenia, že majú dve dedikované rádia, ktorými sa prepájajú medzi sebou vzduchom. To znamená, že stačí ho zapnúť len do elektriky a s tým hlavným vysielačom, ktorý je pri rútri a ťahá ten signál vlastne od rútra, vie poslať ten signál potom následne cez tie dva dedikované rádia do toho ďalšieho slejvu, to nazvime, a ten následne šíri signál ďalej. Takto isto môže byť tretí, štvrtý. Môžu byť zapojené v podstate do série, to znamená, že idú za sebou. To, ako budú zapojené, si oni nájdu svoje, keď si sadnú. Keď ich umiestnite tam, kde treba, tak tie zariadenia si jednoducho sadnú a zistia, že ten tretí, ktorý je na tom obdĺžniku nejakom, tak sa pripojí na ten stredný. Nebude sa pripájať samozrejme na ten najvzdialenejší, lebo by to strácal signál. Čiže takýmto spôsobom. Aké sú možnosti z hľadiska plochy? Čo si môžem kúpiť? Čiže máme tam tri balíčky rozdelené podľa metrov štvorcových. To je aj to, čo v rámci tých balíkov poskytujeme. A prvý balík je do 60 m štvorcových, druhý balík je od 60 do 100 m štvorcových a tretí balík je od 100 m štvorcových. Najdôležitejšie v tomto je nainštalovať si aplikáciu, ne? To je prvá vec. Ak ju nainštalujeme, tak pripájame káblom k rútru, hej, tomu, ktorý máme, hej, ak už ho máme existujúci. A následne je to veľmi jednoduché, tá aplikácia nás priamo prevádza cez to, aby sme teda spárovali prvý meš a potom už teda rozkladáme po domácnosti. Hej. My teda v tejto službe inštalujeme technikom, takže všetko toto predvádza technik, prevádza to do jednotlivých miestností, prechádza so zákazníkom, meria rýchlosť v daných miestnostiach, spisuje protokol, rozmiestni. Tie zariadenia sa jedno na druhé napájajú. Čiže bežný proces, ktorý ľudia sú zvyknutí, ja neviem, keď si aj nejakú inteligentnú domácnosť už niekto inštaluje, je to veľmi, veľmi jednoduché. A to, čo je na tom naozaj veľmi dôležité, je, že kde je to miesto, hej? Že ktoré si vyberieme a to u nás prevádza technik, lebo ten vie najlepšie povedať, že ako mu to chytá. Takže veľmi jednoduché. Najskôr jedno zariadenie chce k rútru a následne tie ďalšie prichádzajú do miestnosti, do miest. Samozrejme je veľmi dôležité mať tam 220 V, hej? Inak to akože s tým veľa neurobíte. Každopádne oni sa potom same prekrývajú a párujú sa medzi sebou. A má to naozaj aj výhodu, že viete si tie zariadenia naplánovať, kedy zaspia. Hej? Čiže keď niekto nechce, aby mu v spálni svietil, tak vypne.
Hej, napríklad na noc v konkrétnom rozmedzi, toto všetko už tá aplikácia obsahuje. Zároveň vieme aj, zobrazuje aj počet pripojených zariadení, ktoré zariadenia sú tam pripojené. No a čo je veľmi dôležité v tomto všetkom, ak zákazník má nejakú Wi-Fi a je už na nej pripojený, tuto na spodku je nové meno Wi-Fi, hej, na to si treba prehlásiť tie zariadenie, u nás to samozrejme vykonáva technik a ten inštaluje. Pre najčastejšie programy, ktoré máme internetové, čiže programy Ideal, ktoré máme v báze a takú akože pre nás najpravdepodobnejšiu verziu balíčku, je to okolo 4 eur. Hej. Ak teda máte od nás aj router, čo teda väčšina týchto zákazníkov má, tak je to doplatok 3,50. V zásade pokrývame medzi 60 až 100 štvorcami. To je to, čo očakávame, že bude najčastejšie. Hej. Čiže bavme sa o 4 eurách. Tak cena je robená podľa jednak technológie a programu, ktorú zákazník má. To znamená, že čím vyšší program, tým nižšia cena tejto doplnkovej služby. Takže napríklad, keď mám optiku a najvyšší program, tak tam je za euro. A keď mám vlastne menší program, tak tam ako tá cena rastie. To je jeden vstup a druhým vstupom je vlastne plocha domácnosti alebo veľkosť, ktorú ideme pokrývať. Pretože službu vlastne predávame cez plochu a nie cez nejaký počet zariadení. A funguje to vlastne tak, že keď mám menší byt, tak tá cena za službu je lacnejšia. Keď si potrebujem pokryť niekoľko poschodový dom alebo možno aj nejakú pivnicu s domom, tak potom je tá cena vyššia.